Bank Čus, s vami je Denny33. Som práve vytvoril nový profil, pretože sa mi zničil takzvaný telefonier, takže mám nový profil. Dneska, jak by som vám to povedal, ak si myslíte, že som nový, tak som nový, no, pre vás. Tak natočíme Minecraft mobile. A hnedka placnem krabu cez zadek. Umri. No, family friendly, hej. Uj. Stop. Dobre. Joj, da zomboš. No čo, pane zombík? Ste sa dajak zasekol. Dobre, chytol som správnu ovcu. Minecraft je v podstate hra, ktorú nemusíte ani komentovať, tak vám to poviem. Stačí hrať. Ľudia z vašeho komentovania proste nič nemajú. Ľudia zaujíma hra proste. Hra. Čiže tak vám to jednoducho poviem. Základ je urobiť si posteľ, postaviť si dom, alebo aspoň nejakú tú malú chatku, než bude noc. Je tu pekné jazierko, takže asi tak. Viete, že ja mám rád jazierka, takže budem tu. Akurát, že Mobizen točím, áno, cez Mobizen. Mobizen toho teraz veľa neudrží, lebo točí cez neho docela dosť ľudí. Tak cez 100 000, takže rozmýšľam, že video by malo cez 10 minút, ale to ťaženie dreva by som vám trošku katol. No, drevo máme nejak naťažené, trošku som vám to teda katol, jak som hovoril. Máme teda drevo naťažené, ako som už hovoril. Tam vidím nejaké pekné jazierko, v ktorom by som mohol ja rybarčiť. A tu vidím posledné moje ovečky. A videl som aj kevku, v ktorej bude moja baňa. Čiže toto je ideálne miesto ľudia pre zabydlenie. Trošku som vám to katol to zabíjanie ovec. Pretože som milom spadol do tej kejvky a bol som ju prezrieť takzvané. Takže som si tu urobil takéto mini schodíky. Vidím, že to vyzerá trošku divne, ale tak mini schodíky, no. Vidím tu, že je tu železo, jak som hovoril, ktoré som sa všimol, a uhlie. Dobre, docela pekná kejvka, čiže ju takedy určite využijeme na to za chvíľku. Hneď tu máme piesok aj na okna, čo sa mi páči. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. Typujem asi toľko 9 piesku nám bude stačiť. Ja si rozkraftím drevko, aby som mal fajné dosečky. No. A keď sa pýtate, prečo mám Minecraft po slovensky a nie po anglicky, že či náhodou nerozumiem angličtine. Nie, ja angličtine nerozumiem, ale je mi lepšie hrať Minecraft po, ako by som vám to povedal, po slovensky. Áno, pretože proste som zo Slovenska, nie z Anglicka, preto. Takže Angličania, čo sledujú toto video, smolno. Takýto malý baráčik zatím bude stačiť. A budem mať 3 poschodia asi. Ale obidve dole budú. Takú sklad a pivnicu úplne. Počkaj, tu by som si mohol urobiť, a kde vchod? Kde sa mi najviac páči vchod urobiť? Tu. Tu sa mi najviac páči urobiť vchod. Tu tak budú dvere. Hop.
Tak. Som to vedel. Sakra. Good, dobre. Sorry, že tu poskakujem ako dement. Hop. Hop, hop. Nice, mega. Keď sa pýtate, prečo robím tak vysoký dom, rád stávam vysoké domy. Pretože už sa mi raz stalo, že normálne som išiel, lebo ma akože rodičia na niečo volali a išiel som spať, lebo bola noc. Išiel som konkrétne spať akože v Minecrafte. Ale mal som nízky dom, mal som 3 bloky nízky dom. Mne sa tá hra tak bugla a ja som sa zažal v dome dusy, ja som tam zomrel. A normálne mi niekam popadali všetky veci. A ja som prišiel trošku neskôršie. Čož pre mňa znamenalo to najhoršie. Moje veci tam neboli. Asi si vykraftíme posteľ a uvidíme sa ráno. Zatím čus. Ako som hovoril, preto stávam vysoké domy. Už je ráno. Vyspal som sa, mám tu crafting, mám tu posteľ. No a ideme stavať. Ja tu žiadnu prekažku nevidím, takže poďme na to. Toto tu sa mi nepáči, ja to chcem dať preč. Preč to chcem dať, takto dole. No, to mi vadí docela. No, dobre. Tak, fajn. Mega, teraz už mi to nevadí. Do prdele aj s drevom. Takže ako do... Ja som idiot. No ako som hovoril... Tak, toto upravíme, dobre. No ako som v podstate hovoril, stávam rád vysoké domy. To je všetko. No. No a... Jedna, dva, tri, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 6 driev. Potrebujeme... škoda. V podstate dobre, lebo sa nám to hodí na paličky. Idem tu ďalej, aby sme tak proste... ale ešte budeme potrebovať aj na dvere drevo, takže tak. Momento ľudia, prosím vás. No, ale to je asi za chvíľku. Za chvíľku dám koniec videjka. Za chvíľku, pretože vôbec neťahá viac ako 10 minút, alebo 12. Takže max 12 minút. Idem si tu rozkraftiť naspäť svoje polienka. Rýchlo z toho urobiť dvere. Neviem prečo vždycky z toho padajú až stroje. No ale čo už. Dobre, dvere máme. Mal by som tu mať... Tak, to je hotové. No a teraz budeme potrebovať toto. Styky. Áno. A budeme potrebovať kromp. A určite nejakú tú sekírku. Dobre. Primitívne nástroje sme zatím zrobili. Poďam tu skácať nejaký ten stromček rýchlo. Hneď poutekam do bane, naťažiť si 11 kameňov. 8 na pec a 3 na krompač. Hnedka sa vrátim ku crafting table, aby som mohol pracovať. Samozrejme si zoberiem aj takéto uhlie, aby som hneď mohol akože vypáľovať. A pôjdeme ešte naťažiť železo a to bude asi pre dnešok, tak všetko typujem. Lebo vidím, že už sa nám blíži koniec.
Takže tak. Takže idem hore to rozkraftiť. Vrátim sa potom ešte po obe veci. Len sa musím vrátiť tu, aby som mohol vypáliť aj okna. Paráda, čiže pec by sme mali mať a tu zrobíme toto, styky nejaké, bum, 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 hotovo, bum, bum, paráda, skočíme rýchle dole, easy, to iba kvôli tomu, aby sme tu boli rýchlejšie, pretože čas sa nám kráti. Neviem, čo to sú za zvuky, ale docela dosť mi vadia. Tiež ich počujem, lebo mám to dosť na hlas. A vadia mi dosť. Sú hlučné. Predpokladám, že to bude taký spawner alebo niečo. Môžeme to zistiť, ale určite nie dnes a v tomto dieli. Jedine, že by som to zistil zajtra v ďalšom dieli alebo nejako takto. No zatím som spokojný, že mám nejaké to železo a nejaké tie veci, čiže som rád, že si môžem tu napoložiť svoju pecku. Dať tam nejaké to želiesko, pomaličky to páliť, fajnovo, počkám si trošku, ale viete, čo bude základ asi prvé vypiecť ešte v tomto dieli okna, by som chcel stihnúť tu poukladať, aby ma v noci nezožrali zombíci a potom si vypalím železo, ale to už bude off screen, to už vy neuvidíte, takže pokiaľ sa vám toto videjko páčilo, môžete zanechať lajčíček, určite odber, pretože mám nový kanál, samozrejme. Po prípade, ak nechceš, aby ti uniklo moje nové videjko, tak zanechaj zvonček. Ty to dobre predsa poznáš. No, čím viac lajkov, tým viac dielov bude. Dajte na toto video 2 lajky aspoň, alebo aspoň tak 5-10 zhliadnutí. A bude ďalší diel. No, počkám, kým sa mi dovypaluje tých 5 piesok a mám tu ešte nejakú makačku doma, takže pôjdem makať. A železo už nechám, nech sa vypálí off screen. Vidím, že už máme 13 minút, to je zlé, to je zlé. Toto tu je veľmi zlé. Dobre, ja zatím budem pokladať už, lebo už nestíhame. A vy z toho potom nič nemáte. Dobre, takže ušetrený čas. To už rovno za tým druhým musím počkať. Nemusím, ale počkám, pretože chcem. Takže bum, bum. Bum, hotovo. Pali sa nám tam železo, takže toto je koniec prvého dielu. Maj sa zatím. Čau. S tebou bol Denny TV 33.